Vítajte, dnes tu máme výnimočné auto. Auto, ktoré sa môže pochváliť titulom Auto roka 2023. Prvý plne elektrický Jeep. Jeep Avenger. Pod kapotou je motor s výkonom 156 elektrických koní. Energiu dodáva batéria s celkovou kapacitou 54 kWh. Táto žltá farba mu proste sekne a čierna strecha vytvára pekný kontrast. Nový Jeep je postavený na spoločnej koncernovej platforme Stellantisu. Konštruktéri si ju však trochu upravili po svojom, aby z toho vznikol Jeep. Výrazné blatníky, charakteristická maska Jeep, predné a zadné LED svetlá, 18-palcové disky, ochranné plasty nájdeme na prednom a zadnom nárazníku, na lemoch blatníkov, na spodnej časti dverí a samozrejme chránené sú aj prahy. Ak ste dobrodruh, tak vám parametre Avengeru pomôžu zvládnuť aj nejaký ten terén. Veď je to Jeep. Svetlá výška je rovných 20 cm, nájazdový a prejazdový uhol 20 stupňov a výjazdový dokonca 32 stupňov. Technológia Select Terrain umožňuje navoliť si jeden zo 6 jazdných režimov podľa povrchu cesty. Normal, Eco a Sport využijete skôr na bežnej ceste. V teréne potom režim sneh, blato a piesok. V interiéri je všetko jednoduché a funkčné. Máme tu dva 10,25-palcové displeje. Všetky funkcie sa nastavujú cez stredový dotykový displej. Ovládanie klimatizácie a automatickej prevodovky ostalo klasickými tlačidlami. Vo výbave Summit potom môžete mať takúto peknú žltú palubnú dosku s podsvietením. Elektrický Jeep Avenger je v ponuke v troch výbavových stupňoch: Longitude, Altitude a Summit. Nami testovaný Summit má veľmi bohatú výbavu. Navigácia, parkovacia kamera, vyhrievané predné sedadlá, adaptívny tempomat, monitorovanie mŕtvého uhla, bezdrôtová nabíjačka mobilu a aj komfortný vstup. Kľúč môžete mať vo vrecku alebo v taške a ako náhle sa k autu priblížite, tak sa odomkne a keď sa vzdialite, zamkne sa. Auto má veľmi veľa pekných detailov typických pre Jeep. Určite budete zvedaví, aký dojazd má Avenger. Výrobca udáva až 400 km. Jeep Avenger je k dispozícii aj s klasickým spaľovacím motorom. Zatiaľ je v ponuke iba jedna motorizácia, a to benzínová 1.2 s výkonom 100 koní, čo skoro by mal byť v ponuke aj výkonnejší benzínový motor s automatickou prevodovkou. Zastavte sa v Autobeky, kde majú benzínový Avenger teraz za akciových 25 700 eur z DPH vo veľmi dobrej výbave. K autu sú dokonca letné aj zimné pneumatiky zdarma. Cena elektrického Avengera štartuje od 37 990 z DPH s nabíjacou kartou s kreditom 500 eur gratis.